Serus, ja som John12 a vítam ťa pri prvom videu na mojom novom kanáli. A dnes bude takéto videjko, kde si ukážeme dva stroje. Je to pluh a Fendt 939 Vario. Black Beauty a to je washable, proste luxus. No, takže takto, počkajte. Facebook, sorry man. Dobre, naštartované a ideme. Tento kultivátor je AKH 7,2 metra záber a Fendt Vario SCR Black Beauty. Takže ideme na pole, napneme si majáčiky. Jaj, ideme rýchlo. No, tak ideme na pole. Dobre. Tak, to videjko nebude také dlhé ani také, to len tam skultivujeme to tam, aby sme mohli siať v ďalšom tomto. Tak. Toto Vario asi ešte tak doladím ešte, nejaké tam pridám nejaké tie piplanky a toto. Spravím to podľa reálu tohto Fenda, pokúsim sa aspoň. Takže tak. Pôjdeme taďaľto. Tak. 30 km na taká voda, boom. Tento Fend sa mi páčil, má aj washable, je to také viac reálnejšie. Nehovorím, že nie, ale tak je to dobré. Proste washable a takýto Fend, to je luxus. Tak, nech to nejde, vyhodíme si smerovku. Tak. Tu musíme zastaviť, aj tak hráme reálne, tak musíme zastaviť. Nikto nejde, dobre. Zase smerovka. Vyhodíme. Tak. Na stránke bolo 10 lajkov, tak prečo to nenatočiť, aj? Takže takto. Dobre. Začneme zhruba staďaľto. Tak, keď to má záber 7,2 metra, tak to pôjde rýchlo. No, vidíme maják, dáme tam štvorku. Dobre. Trošku bereme na rýchlosti. Tak. A už kultivujeme. Tak. Týmto videom by som vám chcel všetkým zaželať také pohodové veľkonočné sviatky. Hoď neviem, kedy to video vydám, ale raz ho vydám určite. A tak dúfam, že sa takto prostredníctvom videa budeme vydať častejšie. A takto hej, proste pohodový, oddychový tento budeme robiť, let's play a toto proste nebudem to robiť nič len tak, proste pre oddych. No tak toto skultivujem. Ja trošku porobím a sa vám ozvem, aby sme to mali také trošku viac ostrihané. A zatiaľ ešte niečo poviem k týmto dvom strojom. Tento Fend má washable a tento kultivátor má výborné spracovanie, ako si môžete všimnúť, aj. Môžete vidieť ten dirt, ako ne dirt, ale je to také aj keby zhrdzavené. Potom particles to má dobré, hej, takže je to výborne urobené. Ja to ešte potom takto upravím, len teraz niečo spravím tu, pokultivujem a sa vám ozvem. Trošku som to tak zrobil, tak ako tam som to tak prešiel možno pár metrov od toho strihu. Proste tieto dva stroje, traktor a tento kultivátor sú výborne spracované. Hodnotím to 10 bodov z 10, 10 bodov z 10. Proste páči sa mi to tam všetko na nich. Sú také, aké som to chcel, proste všetko originál od Nutelly. Tak to budem asi robiť každé toto. Tak
keď bude aj čas na také rozprávanie, komentovanie týchto dvoch, ako rozprávanie a komentovanie a hodnotenie týchto strojov príslušenstva a tak. Určite bude viac videí, ak bude čas, ak nie, tak to bude len z hudbou zostrihané a ukázané a dole popísané. Je to také ako keby nová séria, prezentácia modov a plus komentovania, taký let's play, také všetko v jednom. Teraz akurát som sa rozhodol, že s kamarátom začneme robiť taký takú MR verziu alebo Horal System verziu nejakého John Deere, ktorý potom dáme aj proste taký Horal verziu, aby to bolo aj na Forest Mod, ten kto je priaznivcom Forest Modu, aby tak nemal tam samý Zetor starý a tak aj nejakú novú silu a ME more realistic plus navijaky, ochrany, rám a tak. Proste bude to super, bude to mega, keď nám to vyjde. Hľadáme teraz dobrého kandidáta na to, nejaký John Deere. Ak by ste o nejakom vedeli, ktorý by ste chceli dať alebo požičiať a aby sme to vydali, ako upravili, tak pošlite ho nám do správ na LS 2013 VIP Mods plus links. A my to zvážime a vám, ak to zvážime, tak odpíšeme. Ak to nezvážime, tak ani nebudeme odpisovať, lebo zbytočne odpisovať, keď žiadosť nezvážime a toto, ale môžete nám to kľudne poslať, my tu už nejak spracujeme a porozprávam sa s ním. No takže ja zase niečo porobím a prídem späť, to som chcel dozvaniť, lebo potom by som zabudol v tom, že treba to upraviť aj toho pracovníka, keďže tak trošku ide krivo a to neviem ako, budem sa v tom hrať, takže tak, teraz ho trošku zastupíme a ideme na to. Zdá sa mi, že tento Fend je upravený z mod contestu, len je čierne prevedenie a vidíte, už sa krásne špíni, takže je to washable a nádherné, je to spracované to washable, páči sa mi. Ja to takto dám to. 7,2 metra je pekný záber na takýto kultivátor. Také to je, celkom to je dobré. Takže takto. Vidíte, ja som vám to ešte takto. Tak, aby som mohol točiť potom rovno videjka nejaké. Ja mám ešte courseplay. To potom na videa, keď budem točiť. Potom spravím rôzne videjka a tak. Budem sa snažiť to tak proste zobrať to seriózne od podlahy a komentovať všetko, čo sa robí na mojej farme. Ak bude čas, ak nie, tak to budem len natočiť. Ja hodím tam hudbu, zostriham, vydám a do videopo. No, takže ja sa o sekundu vrátim. Musím na niečo pozrieť. Tak, proste s tým Fendom sa vyhrám a potom vám ho vydám ako môj edit. Hej, ak to nebude niekomu vadiť, či kradne mody a vydávam za svoj. Ja to tak nerobím. Proste, čo není moje, to len ako upravím a vydám. Nebudem si to kradnúť pre seba, keďže to není moje. A tak, ak bude kamarát stíhať, tak ho trpneme do MR modu. Takisto aj tento pluh. Ježiš, pluh, čo tu trepem. Kultivátor dáme do MRK a vydáme to tiež za náš edit. Ako nie, že náš model, ale edit. No, takto. Jednu časť poľa by sme mali za sebou. Chcel by som vám poďakovať ako admin na tej stránke LS Videa. Ježiš, LS Videa, preboha, John, preber sa. LS 2013 VIP mod a linky. VIP mody a linky. Za krásnych 3000 lajkov
sme určite ani nečakali možno, ako sme to čakali, ale nie tak rýchlo. A ak budete dávať lajky, tak budeme aj postupne niečo častejšie púšťať von. Ak budú lajky, tak budeme vidieť, že je záujem a budeme púšťať všelijaké mody častejšie von. Tak, to je ďalšia vec, ktorú som chcel známiť prostredníctvom tohto videa, aby sa to posunulo ďalej. Tak ja dám teraz menší strih a budem hrať a budem pozerať, že čo ako, čo sa ako špiní a tak. Takže ja to tu tak šťastie dorobím a potom, ak to ten fan, že zadrbem poriadne, tak sa vám ozvem. Tak zatím taký krátky strih pre vás, pre mňa bude to dlhé. Späť, takže teraz si trošku to tak okomentujeme. To video a tento stroj je dobre spracovaný, má vašable, podobný reálu, aspoň čo tak pozerám, aspoň si myslím, no. A tento kultivátor výborne spracovaný, ale ho asi ešte upravím, inú farbu a bla bla bla, iné textúry a takto. No ideme ďalej makať. Fotka, screenshot. Tak. Pridaj, Jolánko. Ideme na to. Toto dorobím. Tento pás a tento pás. A to potom zrobím za kamerou, aby to video nebolo dosť dlhé. Takže ešte raz vám chcem poďakovať za 3000 lajkov, neviem koľko presne to tam má teraz, asi 3100, okolo takto nejako. Proste fakt neviem. Dám to video vyrendrovať, uvidím ako mi to rýchlo vyrendruje. A ak rýchlo, tak to dám dnes večer uploadovať a ráno vám to zdieľnem na stránke. Ak to nevyrendruje do tej možno 10:30, tak to dám až ráno na net. Ak to vyrendruje, tak dám to večer, ako teraz cez noc a ráno to tam zdieľnem a pôjdem spať. Takže chcel by som veľmi tak možno poďakovať aj za admina Vladisa, ktorý mi tam umožnil moje príspevky a videa a moju tvorbu zdieľať a podieľať sa s vami o moje výtvory a prevody z LS11. Takže určite nejaký ten prevod spravím a prevediem. Není problém. Spravím a vydám. Ak to nebude mať veľké chyby. A takto. No. Ešte potiahnem jeden pás. Takže ja to asi pomaly ukončím. Chcel by som sa vám tak poďakovať. Keď si pozrieš to video, tak nezabudni dať like, odber na môj začínajúci kanál. Posielaj to kamarátom, všade možne, kde sa bude dať. A tak zatiaľ sa tu majte a vidíme sa pri ďalšom videjku. Sevás.